Späť tým prezidentským voľbám. Keďže na Slovensku teda... Keď na Slovensku vyhrala žena, to znamená, že Slovensko je tak progresívne a liberálne, že teda už bude aj pripravené na židovského prezidenta, teda na mňa. V prvom rade, keby som ja bol teda prezidentom, Česká alebo Slovenská, tak poprvé, čo urobím, hneď, okrem toho, že zruším vysokú školu života, tak urobím ešte tú vec, že všetci tí, ktorí vypisujú hejty, trolujú na internete, tak tým bude legálne strčiť sa klávesnica do ryti. To je prvá vec. Po druhé, všetci tí, ktorí pijú kávu bez cukru, trest smrti. Vysvetlím, lebo ty mu urobíš kávu. Koľko cukru? Ja nepijem, ja nedávam si tam cukor. Ja nesom ako vy. Ja som iný. Tak to bude legálne ho zabiť, lebo on aj tak zo života nemá žiadnu radosť, lebo nežere cukor. Po tretie, čo urobím? Všetci tí, ktorým smrdí z huby, budú musieť nosiť tú rúšku. Dostali šancu napraviť sa. Nepomohlo, budú potrestaní. Neviem, či ste si všimli, ale každý, komu smrdí z huby, má tajomstvo, ktoré len ty môžeš počuť. A ty mu aj nastavíš to ucho a on to aj tak do tvojho nosa bude rozprávať. Lebo, priatelia, my neporazíme xenofóbiu a rasizmus tým, že si to vydiskutujeme na sociálnych sieťach. Tak to nefunguje. Každý z nás je iný a tá inakosť je super. Aj tu v sále sme každý iný. Každý z nás je iný a ja milujem inakosť. A ja milujem napríklad, akože ja neznášam ľudstvo celkovo, ale ľudí áno. Ľudí áno. Napríklad ja zbožňujem gejov, lebo to je také, že stále oni proste... Stále taká veselosť, neviem, či ste si všimli, ale gejovia, oni vyzerajú tak, že ako keby, keď idú niečo povedať, tak majú, tak akože, vyzerajú, ako keby, že zabudli, že čo chcú povedať. Oni sú stále tak... A to je to, o gejov sa hovorí, že sú zmetení. No prosím vás, pekne, jak môže byť zmetený, keď máš potiaľ to penis v hube, ja si myslím, že dobre vieš, čo robíš. Ale... Lebo dnes už nemôžeš flirtovať so ženami len tak, lebo ten sexuálny harassment a tie všetky veci okolo. Tak napríklad, keď ja letím lietadlom a vidím, že ten letuš je... Čak sa to povie? Steward, okej, steward. Že ten steward je gej, tak ja flirtujem s ním. Ja s ním. Že nemáš ešte jednu dečku. Neukážeš mi svoj kokpit. Chápeš? Bo som vymyslel vtip, ktorý funguje v Amerike práve. Si so mnou, chápeš? Si gej? Kto je gej?